Prajem vám príjemné sledovanie dnešného webinára, milí priatelia. Dnešnou témou sú alergie a ako z nich von, či sa to dá aj bez liekov, alebo či sme odkázaní už len na to tlmenie nejakých príznakov až do konca života. Takže poďme na to, aby sme sa zbytočne nezdržiavali. Moje meno je Igor Hraško a sprostredkujem vám informácie od renomovaných vedcov a lekárov, ktorí sa zaoberajú vplyvom výživy na naše zdravie, pretože práve výživa má najväčší vplyv na naše zdravie a koniec koncov aj na alergie. Takže, čo sa týka štatistiky chorobnosti, sú to ešte síce staršie údaje, novšie žiaľ nemám k dispozícii. A toto sú sledované osoby, vidíte, že v klinickej imunológii a alergológii. To číslo na Slovensku je celkom alarmujúce, pretože je to skoro 700 000 ľudí, čo je v podstate každý skoro druhý, alebo teda nie druhý, ale každý z 5,5 milióna, každý 12. Slovák vlastne má nejakú alergiu. Je to naozaj vysoké číslo a skutočne s tým treba asi niečo robiť. Vieme, že veda a technika napreduje miľovými krokmi, vieme o výžive a wellness v podstate viac ako pred pár desaťročiami. Ako to, že nám zdravotných problémov pribúda a dokonca sa znižuje hranica, kedy sa už začínajú objavovať. Takže skúsme si toto všetko dať nejak do súvislosti a povedať si, ako to môžeme ovplyvniť a prípadne ako z toho von. Takže základné zdroje informácií a vedomostí. V prvom rade čerpám od môjho veľkého učiteľa, doktora Paula Claytona, ktorý je skutočne odborníkom v tejto oblasti. No a okrem iných napísal aj, tam samozrejme napísal veľa publikácií a okrem iných aj knihy, ktoré boli preložené aj do češtiny, do slovenčiny. Nech je vaše jedlo vašim liekom. A napísal ešte jednu, ktorú máme preloženú, a že ako posilniť svoj imunitný systém. A tu vidíte, že ako sa brániť infekciám, alergiám a ešte autoimunitným ochoreniam. Takže budem vám ukazovať vlastne aj výňatky z týchto dvoch knižiek. Ďalšie dôležité informácie sú od ďalších renomovaných vedcov a pedagógov, pán profesor Ruprich, pani docentka Tatarková. Potom budem čerpať vlastne aj z tejto knihy, z tejto monografie Zápal, fundamentálny princíp vzniku chorôb. Ja by som to odporúčil ako povinné čítanie pre všetkých lekárov, pretože mnohí ako si zabudli to, čo študovali v škole, respektíve nedávajú si to v súčasnosti do súvislosti. Zostavil pán inžinier profesor Miroslav Ferenčík, žiaľ, ktorý už nie je medzi nami. No a budem používať ešte dve veľmi dôležité knihy. Učebnica biochémie pre lekárske fakulty a výživa v medicíne dietetika od pána profesora Heinricha Kaspera. No, takže poďme si povedať, čo to je alergia. Alergia, máte to na definíciu, ktorú nájdete v podstate kdekoľvek v medicínskej literatúre a takisto aj vo Wikiscriptách alebo Wikipédii. Takže je to prehnaná reakcia imunitného systému na látky, ktoré sú v podstate bežné iným spôsobom a v podstate náš imunitný systém by na ne nemal reagovať. To znamená, že existuje určitá tolerancia na tieto látky. Spektrum je samozrejme veľmi široké. Samozrejme, tie ťažšie môžu skončiť aj smrťou. No a tu vidíte, že imunitná odpoveď je regulovaná najmä, alebo teda vo veľkej miere výživou a že tu ešte vlastne dochádza k nerovnováhe mastných kyselín, čo zhoršuje ešte činnosť imunitného systému. To si všetko vlastne budeme hovoriť. Toto je priamo z Wikipédie, takže to tam nájdete. Aké sú druhy alergií podľa jednotlivých kritérií, takže podľa druhu alergénu, vidíte, ktoré sú to. Podľa spôsobu prenosu sú to buď teda inhalačné, čo idú dýchacími cestami, alebo potravinové v zažívacom systéme, kontaktné cez pokožku alebo bodnutie hmyzom, alebo prípadne cez podanie lieku, čo je síce tiež cez zažívaciu sústavu, ale je to samostatná kategória. No a potom samozrejme podľa postihnutého orgánu, či už sú to dýchacie cesty, či už sú to kožné alergie, alergie v zažívacom systéme, alebo viac orgánové postihnutia. To znamená, že to je tzv. Skrížená alergia, alebo potom celková alergia, ktorá môže viesť až k celkovej anafilaxii a až šoku a samozrejme aj k smrti. Aký je mechanizmus alergickej reakcie? Toto je už vlastne z tej knihy doktora Claytona, ako posilniť svoj imunitný systém.
Takže to, čo je pre nás podstatné, asi som to preklikol, tak tu nám dochádza k určitým procesom, samozrejme, toto je zase definícia, odtiaľ on je vlastne vedec, takže spúšťa sa celá kaskada reakcií a tie potom sa prejavujú rôznymi príznakmi. Vidíte, že to opuchy, svrbenie, výtok z očí a tak ďalej. No a tento určitý začarovaný kruh, ktorý v podstate sa spustí, tak môže viesť až k chronickému ochoreniu, ako je astma. To si potom ešte tiež potom ukážeme. Riešenie väčšinou sú je podávanie liekov a utlmenie tých príznakov, čiže nie je riešenie príčiny vzniku tej alergie, ale potlačanie tých prejavov. Čo som sa nedávno aj dočítal v jednom webe, keďže o alergiách sa teraz hovorilo aj v verejnoprávnych médiách, aj v Čechách, aj na Slovensku. Takže lekári už vedia dosiahnuť to, že sa u pacienta neprejavuje tá alergia. Hej, nie, že vedia vyriešiť alebo uzdraviť ten organizmus, aby alergia nebola, ale že už sa neprejavuje. Hej, čiže to je taký stav. No a tu je vlastne celý ten mechanizmus, čo popisuje doktor Clayton. Kedysi sme mali v podstate v našom prostredí strašne veľa kvasiniek. A kvasinky obsahujú na svojich stenách tzv. 1,3,1,6 beta-glukány a oni boli vlastne takým hnacím motorom nášho imunitného systému. Tie beta-glukány to sú vlastne polysacharidy, molekuly, ktoré sa viažú na prvú skupinu takých tých najväčších imunitných buniek, volajú sa makrofágy a oni ich potom distribujú do celého tela, potom štiepia, viažú sa to na ďalšie imunitné bunky, neutrofily a tak ďalej. A v podstate vytvára sa určitá, tým, že tie beta-glukany sme z tej stravy odstránili a zároveň je nerovnováha tých mastných kyselín, to si ukážeme vlastne za chvíľočku, že ako to celé funguje, tak dochádza k zlej imunokompetencii pri tzv. T lymfocytoch alebo T bunkách. A tam je jedna taká podskupina, volajú sa T helper, čiže pomocné lymfocyty. A oni sú tam dva typy, TH1, TH2. No a keď je v rámci nich nerovnováha, tak práve dochádza k tým abnormálnym alergickým reakciám. Vidíte tu, že odkazy sú na nejaké štúdie, tak si ich rovno aj poďme pozrieť, pretože prvá štúdia je od slovenských autorov, takže tu vidíte a je tam priamo napísané. Čiže toto sa normálne skúmalo, k tomuto záveru sa došlo. Takže význam beta-glukánov v liečbe a prevencii alergických ochorení. To je veľmi dôležité, si to zapamätajte. No a samozrejme obnovenie rovnováhy medzi tými T helper lymfocytmi. To je tá subpopulácia. No a toto je ďalší vlastne, kde sa priamo popisuje vlastne TH1, TH2 bunky. Takže vidíte, že tu je určitá, že tá citlivosť na ten antigén daný, ktorý prechádza tým, či už dýchacím systémom alebo zažívacím systémom, imunitný systém má určitú toleranciu, to znamená, že pozná, že toto nie je nebezpečné, že môžem to pustiť ďalej, alebo toto je nebezpečné a proti tomu potrebujem bojovať. A tá hranica je veľmi naozaj tenká a pokiaľ dojde k určitej disbalancii, k určitej nerovnováhe, tak ten imunitný systém v podstate tá tolerancia sa posunie a posunie sa k reakcii. To znamená, že vlastne začína reagovať o mnoho skôr, ako by to mal vlastne ešte tolerovať. Toto je ďalšia štúdia, ktorú som si našiel ja. Je to samozrejme viacej, to si môžete kľudne nájsť na tých medicínskych serveroch, je toho naozaj veľa. Takže tu navidíte, že beta-glukán. Mimochodom, beta-glukán vyšiel spomedzi 300 skúmaných posilňovačov imunity, ktoré skúmalo ministerstvo, alebo si zadalo úlohu ministerstvo obrany Spojených štátov pre svojich vojakov, tak práve tieto 1,3,1,6 beta-glukány vyšli ako najväčší posilňovač, najsilnejší posilňovač imunity. A práve tieto veľmuné, to sú dôležité, pretože vám ukážem potom riešenie, v ktorom sú obsiahnuté. Tu samozrejme, pokiaľ by ste si to chceli prečítať, naozaj, čo tam je napísané, jednak si to môžete vyhľadať podľa názvu a jednak si to potom môžete pozrieť v zázname a zastaviť a prečítať si, čo je tam konkrétne napísané, aby ste teda vedeli, hlavne teda odborníci, pretože pre nich to je skôr prínosné. Takže toto sú vlastne štúdie, ktoré vidíte, že pojednávajú o dvoch problémoch, a to je o problémoch samotných imunitných buniek a získavaní imunokompetencie a potom o strate beta-glukánov, ktoré v podstate sú z tej výživy. Toto máte vlastne potom tie výsledky, priamo akože vidíte, že tu dochádzalo naozaj k výrazným poklesom závažnosti tých problémov, keď tie beta-glukány v podstate boli v rámci výživy dodané. Takže to sú už len naozaj výsledky dané do grafov.
Takže budeme riešiť dva problémy, budeme sa sústrediť na dva problémy. Hej. Prvý sú zápalové procesy pri samotnom formovaní a dozrievaní tých imunitných buniek. No a potom je nedostatok 1,3,1,6 beta-glukanok v správnej regulácii tých pomocných T lymfocytov. Takže tu nám máte ešte taký výňatok z tej druhej knihy, Nech je vaše jedlo vašim liekom, doktora Claytona. Takže vidíte, že doplnky stravy obsahujúce beta-glukán, sú tam ešte aj látky kianogeny, napríklad v brokolisi sú obsiahnuté, zlepšuje rýchlu reakciu imunitného systému a nepredstaviteľný potenciál obmedzovať aj alergické ochorenia. No a toto sú ešte ďalšie informácie, čiže keď zapojíme do tej výživy tieto dôležité súčasti, niektoré sú esenciálne, niektoré sú neesenciálne, tak sme odolnejší voči nielen infekciám, ale aj alergiám. Takže to je to, čo je výsledok vedeckého skúmania. No a čo sa týka toho prvého problému, tak to je práve ten zápal, ktorý ovplyvňuje strašne veľa činností. A treba si uvedomiť jednu vec. Keď chronický zápal postihne kostnú dreň, kde sa tvoria v podstate krvné elementy, čiže krvné doštičky, červené krvinky a takisto aj lymfocyty, alebo teda imunitné bunky, tak tie bunky nie sú také, ako by mali byť, nie sú dobre nastavené. Za chvíľku si ukážeme, čím to môže byť spôsobené. A potom, keď dozrievajú napríklad tie T lymfocyty, lebo niektoré bunky imunity dozrievajú priamo v tej kostnej dreni a potom idú na miesto určenia, distribujú sa do celého organizmu. A tie T lymfocyty, prvé sa volajú T, lebo dozrievajú práve v týmuse. No a tam získavajú aj svoju imunokompetenciu. No a takisto pokiaľ je týmus postihnutý chronickým zápalom, kde môžu byť spôsobené metabolické poruchy alebo metabolické zmeny, dochádza k poškodeniu toho tkaniva, až napríklad k strate funkcie, tak potom tie bunky nezískavajú dostatočnú imunokompetenciu a potom samozrejme nereagujú adekvátne na akýkoľvek patogén, alebo sa tu hovorí antigén. No a ten chronický zápal spôsobuje okrem teda tých alergií, ktoré tu síce napísané nie sú, ale sú to bunkové problémy, to je základ. Základ nášho organizmu sú bunky. Hej? A pokiaľ je chronický zápal vlastne postihuje na bunkovej úrovni, si ukážeme, že to vzniká vlastne na membráne buniek, nie niekde vo vnútri, ale na membráne, tak v podstate máme celkový problém, ktorý sa potom rozrastá do porúch jednotlivých orgánových sústav, poruchy kardiovaskulárneho systému, nervového systému, pohybového aparátu, vidíte problémy s imunitou, kožné problémy a tak ďalej. Čiže my sa potrebujeme teraz sústrediť na riešenie chronického zápalu, aby sme tým pozitívne ovplyvnili v podstate celú regeneráciu toho organizmu za normálnych okolností. Lebo keď máte pokazané bunky a niečo vám vypne ten regulačný systém a tie bunky namiesto toho, aby sa zasamovráždili, tak začnú robiť niečo iné, tak je zle. Tak, čo je to chronický zápal? Podľa zase definície je to neriešený, predĺžený akútny zápal. No a dochádza tam k uvoľňovaniu tých prozápalových mediátorov a spôsobuje to, čo som už spomínal. Čo je to akútny zápal? To je prísne regulovaný proces a my ho potrebujeme nevyhnutne na riešenie v podstate všetkých poškodení organizmu, sa to hovorí patologických stavov. Či už sú to infekcie rôzne, alebo teda vonkajšie alebo vnútorné poškodenia. Vonkajšie to máte klasicky, keď niečo sa vám stane na pokožke. Vnútorné, keď vám nejaké agresívne metabolity alebo toxíny alebo ťažké kovy poškodzujú cievy alebo bunky orgánov a tak ďalej. Takže a toto všetko s tým sa musí organizmus vysporiadať, aby opravil tie poškodené miesta. No a tam na to je vlastne akútny zápal. A ten má dve fázy, respektíve dve časti. Má začiatok a má koniec, alebo má spúšťače a má obmedzovače, alebo zastavovače, hej. Čiže tieto dve fázy by mali byť prítomné, lebo tak je nastavený náš organizmus. Tie spúšťače v podstate vznikajú, respektíve ten štart vzniká reakciou buď tých imunitných buniek, alebo tých poškodených buniek toho daného tkaniva, ktoré začnú produkovať tie látky, imunoglobulíny, ktoré potom štartujú určité enzymy, ktoré potom premieňajú mastné kyseliny uložené v bunkových membránach a premieňajú ich na bioaktívne látky. Súhrnným názvom sa oni volajú eikosanoidy. Tam patria prostaglandiny, tromboxány, leukotrieny, lipoxíny a tak ďalej. To si nemusíte pamätať, to je skôr pre odborníkov, ale aby vedeli. No a oni potom s určitým spôsobom spúšťajú tie ďalšiu kaskádu tých reakcií, ktorá má viesť k oprave toho poškodeného miesta.
No a keď je celé toto vlastne vyriešené, tak potom sa musí ten zápal ukončiť. Hej. A to zase spúšťajú tie druhé molekuly, zase určite ste o nich počuli, omega-3, omega-6, omega-9, nejaké mastné kyseliny, že máme v tom organizme. A presne oni sú uložené v tých bunkových membránach, za chvíľku si ukážeme, že kde vlastne sú tam, kde sa vlastne nachádzajú. Takže oni, tieto protizápalové látky vznikajú práve premenou tých polynenasytených omega-3 mastných kyselín. Samozrejme za predpokladu, že ich tam máme dostatok a jedných aj druhých. No a to je základná premisa v podstate fungovania toho nášho organizmu, respektíve toho akutného zápalu. Hej, čiže dostatok jedných, dostatok druhých. Za chvíľku si ukážeme, že to nemusí tak byť a preto vzniká ten chronický zápal. No a tu nám máte vlastne tú jednu skupinu tých eikosanoidov, to sú prostaglandiny, je to z práce z Masarykovej univerzity z Brna. A tu navidíte, že podporujú vznik zápalu, zvyšujú krvnú zrážanlivosť. Oni majú aj trošku ďalšiu ešte regulačnú činnosť. Oni nespúšťajú len zápalové procesy, ale napríklad tieto prostaglandíny regulujú prietok obličkami, regulujú vnútoročný tlak, môžu regulovať vlastne peristaltiku čreva, tenkého, hrubého, môžu regulovať vzťahy a rozťahy vlastne ciev. Takže oni majú viacej regulácií a preto zásah napríklad protizápalovými liekmi do nášho organizmu môže spôsobiť nie len to, že sa zastaví zápal, lebo zastaví sa tá premena tých omega-6 na tie prostaglandíny, ktoré potom spúšťajú ďalšie procesy, ale sa môžu ovplyvniť aj ďalšie veci. A keď máte problém s obličkami, máte veľký problém. No a potom tie prostaglandíny z tých omega-3 majú ten opačný účinok, čiže oni vlastne zastavujú ten zápal, znižujú tú bolesť, ktorá tam vzniká, znižujú opuch, vlastne eliminujú opuch, znižujú teplotu a tak ďalej. Takže poďme sa sústrediť na tie naše bunky, pretože tie sú pre nás kľúčové. Hej. Základná funkčná jednotka každého organizmu, najmä teda ľudského, sa budeme sústrediť, tak sú bunky. Bunky máme rôzneho typu, rôzneho zloženia tých vnútorných organel, ale čo majú bunky spoločné, všetky v našom tele, tých niekoľko miliard buniek, že každá bunka má okolo seba obal. Má membránu, ktorá ho drží pohromade, to znamená, že obaluje celé všetky tie organely, ktoré sú tam. Čo je membrána? Membrána sú aj ústami bunky, sú zároveň chráničom a držiteľom tvaru. To znamená, že tá membrána musí mať určité vlastnosti, aby všetko toto vlastne bunke pomáhala plniť svoju funkciu. Hej? No a tá membrána je tvorená tzv. Fosfolipidovou dvojvrstvou. Tu nás si hneď ukážeme, ako to vyzerá. To je taký výsek alebo výrez takou fosfolipidovou dvojvrstvou. Dvojvrstva preto, že vlastne na vrchu tieto červené guličky to sú tzv. Fosfatidové hlavičky, čiže to sú molekuly s kyselinou fosfatidovou a sú tam potom zapojené ešte aj ďalšie a tam odtiaľ trčia alebo sú naviazané tie mastné kyseliny. No a ono ich tam je naviazaných viacero, vidíte, že na tie fosfatidol, cholín, serín, etanolamín a tak ďalej môžu byť naviazané až dve mastné kyseliny. Väčšinou je tam naviazaná aj nejaká nasýtená a potom je tam možno nejaká polynenasýtená alebo mononenasýtená. No oni sú v dvoch vrstvách oproti sebe, hej, čiže majú tam svoju funkčnosť, jednak to, že to potom vytvárajú priestor pre tzv. Prepúšťače, alebo teda nazveme to mosty alebo brány dovnútra bunky, hej, čiže toto sú tie rôzne mechanizmy transportu výživných látok dovnútra a naopak metabolitov do toho extracelulárneho priestoru, čiže do tých buniek. Toto žlté je len tak pre zaujímavosť, to je cholesterol, ktorý drží vlastne tie polynenasytené mastné kyseliny, ktoré sú také trošku poskrúcané, aby sa nám to celé takto neklzalo, aj tie dve vrstvy po sebe. Čo ovplyvňujú bunkové membrány, respektíve to ich zloženie? Povedali sme si, a to hlavné, k čomu sa budeme venovať, je zápal. Pretože sú tam uskladnené tie mastné kyseliny, ktoré pri tom poškodení, v podstate musí dojsť k poškodeniu tých buniek určitým spôsobom, tak sa premieňajú cez látky, sú to enzymy, tzv. Hydrolázy, fosfolipázy, ktorých premieňajú potom na tie bioaktívne látky, čiže ovplyvňujú zápal. To je dôležité, zápalové procesy. Ďalej, ovplyvňujú regeneráciu bunky. Ukázali sme si, že tá fosfolipidová dôvrstva tam musí byť a musí mať svoje vlastnosti, aby tá bunková membrána bola zároveň pružná a zároveň pevná, aby sa proste nevypustila ten obsah kdesi mimo. To znamená, že je to základný stavebný materiál každej jednej bunky a tým pádom, keď bunky sa na našom organizme rozmnožujú delením, tak v podstate musia mať dostatok z toho stavebného materiálu na to, aby z jednej bunky vznikli dve plnohodnotné bunky. Lebo keby vznikla
vždycky z tej jednej kmeňovej bunky sa vyvinie tak, že sa oni rozdelia tak, že ostane jedna kmeňová a vznikne potom tá jedna, ktorá sa diferencuje už na to, čo sa má tam s ňou diať, hej, na to, ako má plniť funkciu. A keby vznikla neplnohodnotná, táto musí byť vždy plnohodnotná, hej, čiže to materiálu musí byť naozaj dosť, ale keby vznikla neplnohodnotná, tak ona v podstate nebude vyžívaná, by zahynula, hej, prešla by apoptozou, to bunkovou smrťou a tým pádom by bunka nebola. Hej, čiže ten proces by bol vlastne zbytočný. Takže ovplyvňuje to regeneráciu bunky. No a keďže som hovoril, že sú to ústa bunky, no tak zároveň samozrejme ovplyvňuje aj výživu, pretože musí prepúšťať živiny dnu a musí púšťať metabolity von. To znamená, že takéto bunky by sme mali mať, čiže keď je tam, má tá membrána to správne zloženie, má tam tie referenčné hodnoty všetkých tých jednotlivých mastných kyselín, ktoré by tam mali byť, ktoré sú určené zase vedecky dlhodobo, tak tá bunka plní funkciu takú, ako má mať. Je dostatočná výživa, dostatočná obnova a zápalové procesy sú presne také, ako majú byť. No ale keď bunková membrána nemá správne zloženie, tak v podstate všetky živiny sa v dostatočnej miere nedostanú do tej bunky a takisto aj tie produkty metabolizmu v podstate neodchádzajú. Čo sú produkty metabolizmu? Môžu to byť hormóny, môžu to byť enzymy, môže to byť napríklad ochranný hlien, ktoré produkujú bunky, napríklad v žalúdku, v tenkom čreve, v hrubom čreve. Môže to byť nejaké antimikrobiálne látky, ktoré produkujú napríklad bunky v tenkom čreve a tak ďalej. Čiže to všetko sú, a samozrejme odpad, lebo bunky produkujú aj odpad. Napríklad, keď sa vám likvidujú proteíny určitým spôsobom, tak jednoducho tie sa potrebujú tiež vyplaviť. Tam samozrejme to je trošku zložitejšie mechanizmus, ale to je jedno. To znamená, že odpad, ktorý vzniká aj v podstate pri tom bunkovom metabolizme, takisto musí prúdiť z tej bunky preč. Lenže keď to všetko, tá bunková membrána nemá to správne zloženie, tak potom aj ten odpad sa tam zadržiava, čo spôsobuje ďalšie problémy. A jednak aj tie produkty toho metabolizmu, napríklad regulačné hormóny, nevyplavujú sa dostatočne. Napríklad, keď sa vám dostatočne nevyplavuje melatonín, tak potom fáza zaspávania spánku je dlhá, ono sa rýchlo zobudzate. Ležíte síce 8 hodín v posteli a spíte 3 hodiny efektívne, trebárs, hej. Takže toto je veľmi dôležité. Takže my potrebujeme mať zdravé bunky. Aké sú tie referenčné hodnoty, alebo kto to nejak určil, kde to vieme zistiť, tak je to pre nás veľmi dôležité. No a čo je pre nás dôležité, tak v tých membránach sú práve tie polynenasýtené mastné kyseliny. Povedali sme si, že ktoré spúšťajú ten zápal a ktoré ukončujú ten zápal. To sú omega-6 a omega-3. A teraz tá matka príroda, alebo teda tá genetika nás nastavila na rovnováhu. To znamená, že musí byť rovnako omega-6 a rovnako omega-3 v tej membráne, aby tá membrána mala tie vlastnosti, ktoré má mať. Neprodukovala zápal, mohla sa dostatočne rozmnožovať a zároveň bola dostatočne priepustná, semipermeabilná, aby púšťala do bunky to, čo tam má ísť a aby nepúšťala to, čo tam nemá ísť. Vedci zistili, že ešte pomer do 3:1 v prospech omega-6 ešte nevytvára z dlhodobého hľadiska ten chronický zápal. Hej? A zároveň treba poznamenať, že obidve tieto skupiny sú tzv. Esenciálne živiny. To znamená, že naše telo si ich nevie vyrobiť. A my ich musíme príjmať v rámci nášho jedálnička. To znamená, že v rámci požívatín, to, čo konzumujeme. Pokiaľ nekonzumujete, máte problém. To vám vie zistiť napríklad lekár, keď máte nedostatok horčíku, no tak čo vám povie? Doplňte horčík. Hej? A to môžete buď teda v rámci výživy, v rámci nejakých produktov, alebo potom nejakým doplňujúcim spôsobom. Ako sme na tom s denným príjmom? To je dôležité, aby sme sa nedomnievali, aby sme nepolemizovali o tom, ja mám dostatok, nemám dostatok. Viete, najlepšie je exaktný dôkaz. A keď chcete vedieť, ako na tom ste, idete k lekárovi a ten vám zoberie krv a viete presne, ako na tom ste. Takisto aj tu aby sme nefilozofovali nad tým, že či máme málo, veľa, alebo dostatok, alebo nedostatok. To, čo ale vo všeobecnosti vieme, tak s omega-6 príjmom nemáme problém. To konzumujete stále. Aj chodíte do obchodu, nakupujete mäso, mlieko, mliečne výrobky, vajíčka, pečivo, rastlinné oleje. Toho máme dosť. Ale s príjmom omega-3 máme problém, pretože tie sa nachádzajú v podstate jedna skupina aj z rastlinných zdrojov, to sú tie vlašské orechy, ľanové, čia, konopné semienka, avokádo. Ale podstatnejšia pre nás je tá druhá skupina, tých je aj viacej, a to sú vyslovene z morských zdrojov. Úplne prvotným zdrojom omega-3 mastných kyselín, to, čo vyrába omega-3, sú mikroriasy. No a tie najmenšie živočichy, ktoré sa vyliahnú v tom mori, no tak papajú ten fytoplankton, hej, to papajú tie mikroriasy. A potom prídu väčšie rybky, požerú tie najmenšie, potom prídu ešte väčšie, požerú tie ďalšie, alebo teda iné živočichy. A takto je ten potravinový reťazec.
A my by sme tie rybky mali konzumovať, aby sme si dosytili v podstate ten organizmus s tými omega-3 mastnými kyselinami. Pretože tie sú v mori a na suchej zemi my máme omega-6, máme ich dosť, len nemáme dostatok práve tých omega-3. Kedy si to fungovalo trošku ináč, ale tým, že sme sa určitým spôsobom vyvíjali, tak to vlastne išlo takto. No a teraz aká je skutočnosť? Lebo mnohí ľudia papajú ryby, mnohí nepapajú ryby. A teraz dôležité je vedieť, že ako na tom tie naše bunky skutočne sú. Hej? A na to je samozrejme dôležité sa otestovať a dneska máme k dispozícii test s technológiou DBS, Dry Blood Spot, teda suchá krvná škvrna. No a to sa dá analyzovať len v niekoľkých laboratóriách v Európe, teda sú konkrétne 4, ktoré na toto majú aj certifikát. Za chvíľku si ukážeme napríklad, že má to tento prístroj aj Český štátny zdravotný ústav, ktorý popisuje, že takáto diagnostika existuje, ale odkazuje na komerčné laboratória. No a švédska spoločnosť Inzino, ktorá je líder v podstate na trhu s takýmito testami, tak umožnila, že takýto test si môžete urobiť sami doma, pretože je certifikovaný na domáce použitie. Tak ako si cukrovkár doma môže píchať do prsta merací cukor, presne takýmto istým spôsobom si môžete pichnúť vy do prsta, nakvapkáte na taký špeciálny papierik, hodíte to do obálky, ale musíte to poslať do laboratória, pretože neexistuje taký plynový chromatograf prenosný, mali aby vám zisťoval doma na mieste, že aké máte zloženie bunkových membrán vašich červených krviniek. Takže laboratórium je nezávislé a analyzuje v podstate pre nás tieto testy. Je to špičkové svetové laboratórium, naozaj je držiteľom certifikátu GMP, spolupracuje s tými najrenomovanejšími univerzitami a inštitútmi a samozrejme aj s rôznymi potravinárskymi a farmaceutickými spoločnosťami, vrátane VHO, Svetovej zdravotníckej organizácie, takže skutočne je to renomované laboratórium. No a to, čo je pre nás dôležité, tak vlastne k dnešnému dňu, 23. aprílu 2024, to tam sú trošku skované, pre nás zanalizovali viac ako 1 335 000 takýchto testov, celosvetovo samozrejme. Výsledky sú žiaľ neblahé, necelé percento ľudí to má dobre pri prvom teste, 15% ľudí je takých, ktorí sa domnievajú, že to majú lepšie, lebo konzumujú nejaké doplnky alebo konzumujú ryby, ale ani u nich tie pomery nie sú dostatočné, ako by mali byť. No a 84% zvyšnej populácie je na tom veľmi zle. Čiže 15% na tom nie je dobre a 84% je na tom zle. Čiže keď to tak zoberiem, tak vlastne 99% populácie potrebuje našu pomoc. My im ho vieme poskytnúť, pretože tí, ktorí už sa dali na to, že by sme im vedeli pomôcť, tak 95% z nich po 4 mesiacoch pri kontrolnom teste už dokázali byť v rovnováhe. Takže za chvíľku vám predstavím samozrejme aj riešenie. Aká je aktuálna situácia? Na Slovensku máme zanalizovaný viac ako 34 000 testov. Priemerný pomer tých omega-6, omega-3, čo by mal byť maximálne 3 ku 1, tak máme 21 ku 1. Ale priemer druhý kontrolných testov po 4 mesiacoch 3,1 ku 1. Takže väčšina tých vlastne ľudí, ktorí sa dajú na to naše riešenie odporúčané, tak vlastne už je v rovnováhe alebo blízko rovnováhy. V Čechách je situácia podobná, tam samozrejme väčšia populácia, takže to sú skoro dvojnásobok. Ľudí je otestovaných viac ako 70 000. Ten priemer prvých testov je o čosi lepšie, 18,6 ku 1 a priemer druhých testov 3,2 ku 1. Takže vidíte, že toto sú čísla, to proste neošalite, neoklamete, toto je realita. Hej, nemusíme sa domnievať, nemusíme filozofovať a polemizovať o tom, že mám to dobre, nemám to dobre. Dajte sa otestovať, máte reálny výsledok. Takto vyzerá v podstate ten test. On je taký prívetivý, človek v podstate vie, na čom je, lebo vidíte červené, no tak to je zlé, žlté to je také, že niečo pedzí a zelená je dobrá. Hej. No a keď vidíte, že máte niečo v červenom, tak samozrejme je to zle. Tam máte potom aj také popisky, nebudem to tu rozoberať celé. Toto je výsledok môjho prvého testu. Vidíte, to, čo som mal mať do 3 ku 1, tak mám 21. To ja som ten slovenský priemer. Takže bol tam zápal v tom organizme. Omega-3 index, ktorý by mal byť v rozpätí 8 až 12%, na tomto napríklad stáva svoje práce pán profesor Ruprich z Českého štátneho zdravotného ústavu, ale aj napríklad profesor Harris. Takže mal som zlú regeneráciu, pretože tento index som mal len 3,6% a vedci zistili, že pokiaľ je tá hodnota pod 4%, tak ten organizmus už môže mať problémy s tou normálnou obnovou buniek a tkaní. No a ešte ďalší dôležitý marker, ktorý sa vlastne vypočítava z tých jednotlivých mastných kyselín načítaných z tých bunkových membrán, index tekutosti alebo fluidity, tej priepustnosti tej membrány.
No a ten by nemal byť vyšší, počíta sa z pomeru nasýtených tukov a tých polynenasýtených omega-3 a nemal by byť vyšší ako 4 ku 1. Čiže keď zakriem tú 11, by to bolo celkom fajn, ale keďže je to v červenom, je to zlé, takže skoro trojnásobne prekročená horná hranica. Úroveň ochrany pred chronickým zápalom 0. To znamená, že vo mne už bol chronický zápal a už robil svoju deštrukčnú činnosť. A tá mi spôsobovala zvýšený tlak, zvýšený cholesterol, zlé pečeňové testy. Kvôli nim ma v roku 2012 vyradili z darovania krvi. Takže až keď som sa dostal v 2019 do rovnováhy, som mohol opäť chodiť na transfúzku a s potešením aj dneska som bol. Boleli ma klby, kolená, chrbát, veľmi zle. Pravidelne som býval chorý, chronický už, hej, čiže presne zhruba v tom istom čase, v novembri ma sklatilo na týždeň do postele, na jar sople, kašle, bez teploty síce, kratšie to trvalo, ale takisto, proste veľmi, veľmi nepríjemný stav. Nie, že by to bolo nejaké bolestivé, ale proste nepríjemné, znepríjemňovalo vám to život, nemohli ste nič robiť, ležali ste v posteli, museli ste to vypotiť určitým spôsobom. No ďalej, čo som mal som psoriázu, no už vidíte, že hovorím v minulom čísle, toto som mal také stmavnuté, popraskané, občas mi to krvácalo, nepríjemné, na lakťoch som mal také zdrsneliny, takže to bol môj u mňa prejav. Začal sa mi zhoršovať zrak a ešte tu som mal nejaké také výrazky na týchto zápesných kostiach, nemohol som dať ruku vlastne do pravého uhla, takže ma to tam strašne bolo, nemohol som klikovať. A to boli veci, o ktorých som vedel, že mám, hej, aj exaktne preukázané v rámci klasických štandardných laboratórnych testov z celej krvi. No, je to ešte taký index arachidónovej kyseliny, to je na tie prostaglandiny, čo spúšťajú tie zápaly a regulujú tie iné procesy. A potom je to ešte index tzv. Duševnej sily. To sa možno skôr, že ako sa telo dokáže vyrovnať so stresom, stresové hormóny a kognitívne funkcie. To teraz nie je podstatné, takže nemám to také vysvietené, ale poďme ku tým našim alergiám. Tu nám mám ešte test jednej pani doktorky, ktorá mala ešte o mnoho horšie výsledky, ale tu vám chcem ukázať alebo deklarovať na tomto, že máme už dneska personalizovaný prístup, to znamená, že na základe výsledkov takéhoto testu vieme skutočne nastaviť človeka tak, že ho dokážeme čo najskôr doviesť do rovnováhy, to znamená, že do 4 mesiacov a potom do ďalších 4 až 6 mesiacov podľa veku, podľa závažnosti zdravotných problémov. Ho tam vieme v podstate udržať pri regenerácii a potom už sa len udržiava tak, aby bol preventívne chránený do konca života. A zlepšil si samozrejme tú kvalitu. Takže aké je riešenie, čo sa týka zlepšenia samotných buniek, aj tých imunitných buniek, pretože oni sa narodia každý deň sa narodí 2 milióny imunitných buniek. Je to obrovské kvantum a potrebujú dostatok stavebného materiálu. A nepotrebujú mať na sebe zápaly, ani okolo seba zápaly, keď budú získať tú imunokompetenciu. Takže, čo potrebujeme? No my potrebujeme dodať v prvom rade chýbajúce omega-3, pretože z tých testov vyplýva, že nám chýbajú a vo veľkej miere. A za ďalšie ten príjem potrebujeme udržať. Pretože keďže je to stavebný materiál, on sa míňa, tie bunky sa nám obnovujú, hej. Narodia sa imunitné bunky, zomrú imunitné bunky, musia sa narodiť nové imunitné bunky, musia sa narodiť krvné doštičky, zaniknú krvné doštičky, hej, a takisto aj červené krvinky. Ale napríklad bunky výstelky zažívacieho systému. Za 5 dní sú komplet zregenerované, respektíve obnovené bunky celej výstelky. A zoberte si také tenké črevo, keby ste vám ponaťahovali tie klky a vlastne z priehodne, ktoré sú tam, tak dostanete plochu 100 až 200 m štvorcových, tak taký malý tenisový kurt. Okolo 4 až 6 miliónov buniek sa tam nachádza minimálne teda. Takže je to kvantum a to sa vám vymení v podstate za 5 dní. Čiže a keďže sa to, oni odlupujú vlastne tie bunky z tých klkov do toho lumenu čreva, do toho obsahu, tak odchádzajú stolicou preč. Tam sa nemá vám čo vrátiť a ako sa vám vrátiť do organizmu, aby to bolo ešte využité. Čiže musí prísť nový materiál. Chápete, že kde sa nám míňajú? Jednoducho na regeneráciu. Takže ten príjem potrebujeme udržať, aby sme si zachovali stálosť tej regenerácie, toho regeneračného procesu. Máme v zásade dve možnosti. Buď sú to teda ryby, ale tu nám môžeme mať problémy, pretože skutočne dneska máme znečistené moria a oceány, takže môžeme si zatoxikovať organizmus. A potom prichádza druhá možnosť a to sú doplnky výživy, tie musia spĺňať samozrejme úplne iné normy, lenže doterajšie výsledky sú nepresvedčivé. Aj lekári, lebo oni čítajú tie štúdie, ktoré sú proste zverejnené na tých medicínskych knižniciach, napríklad na tom PubMed a podobne. A aj tam sú rôzne rozporúplné výsledky. Hej, jedni to tvrdia, že zlepšuje, potom, že nezlepšuje, dokonca môže zhoršiť rakovinu prostaty, prsníka a tak ďalej, nejaké doplnky. Kde je pravda? No, pravda je v tom, že skutočne záleží od funkčnosti a účinnosti takýchto doplnkov a my dneska žiaľ máme otestované
že väčšina týchto produktov je úplne zle nadizajnovaná a nefunguje v našom tele. To znamená, že tu nám máte výsledky niekoľkých takých typov. Firma Naturamed rozdáva zadarmo tu na Slovensku kapsule z omega-3, ktoré sú chránené vitamínom E proti oxidácii. No a toto je kamarátka, ktorá to rok a pol konzumovala poctivo, presne dodržiavala to, čo bolo napísané na tej škatuli, v tej doze, čo tam mala ich tam tisíce tých kapsul. A ostala tak prekvapená z toho výsledku, že ostala z toho úplne hotová. Toto je jeden pán doktor, ktorý nám tvrdil, že má najkvalitnejšie omega-3 doplnky na našom trhu od firmy Jamieson. No a potom, keď prišli výsledky, hovorím, pán doktora, prečo máte horšie výsledky, ako ja som nič nebral? No tak ostal z toho tiež úplne rozčarovaný. No to sú potom ďalšie firmy, vidíte, že tie výsledky sú podobné nejakým spôsobom. Hej, to sú také naozaj najčastejšie predávané či v lekárniach, alebo potom na internete, lebo sú nejaké firmy, ktoré to pomáhajú distribuovať. Takisto aj tu na ďalšie výsledky, hej, čiže niektoré tie parametre môžu byť akože lepšie, ale ten celkový stav potom je naozaj posúditeľný potom podľa týchto troch základných markerov. Toto je také zaujímavé, lebo je to jedna staršia pani, ktorá je dneska mojou veľmi dobrou kamarátkou a spolupracovníčkou. A vidíte, že 7 rokov, to nie je, že rok, dva, 7 rokov poctivo, dokonca o tom prednášala, pretože vie o dôležitosti omega-3 mastných kyselín už dlhé roky. No a keď videla svoj výsledok, tak ostala takisto úplne v rozpaku, že ako je to možné, že 7 rokov konzumuje. Presne dodržiavala pokyny, ktoré tam boli napísané, ale výsledok nemala dobrý. No a ešte to najpodobne, aj firma Herbalife je taká veľmi známa, no a majú podobný produkt a takisto úplne zlý. Hej. Čiže v polovici cesty ešte ani nie, keď ten index má byť 8 až 12, zoberieme priemer 10, tak 4,5 alebo 4,8 je ešte pred polovicou. Hej. Takže to nám vidíte, že skutočne my nepotrebujeme hovoriť, že toto nefunguje, toto je zlé, toto je... Dajte sa odmerať, dajte sa otestovať. Ak máte dobrý produkt, nájdete taký. Sú lepšie, ale sú potom ešte lepšie. Takže samozrejme ja vám odporúčam takých, ktoré máme vyskúšané otestovanie, že skutočne funguje. Ale sú aj trošku lepšie produkty, takže len sa otestujte, či toho máte naozaj dostatok a či vám to stačí. Keď nie, odporúčam vám prejsť na iný, pretože cenovo je to porovnateľné a je to tým pádom úplne v pohode. No, prečo nefungujú? No, pretože tá oxidačná stabilita nie je dostatočná. Norské laboratórium Sinte už v roku 2010 urobilo skúšku tzv. Oxidačnej stability, no a zistili, že krylov olej s astaxantínom vydržal necelých 5 hodín bez oxidácie. Je taký paradox. Jedna pani doktorka som jej teda povedal, nech si pozrie záznam z niektorej mojej prednášky. Ona zistila teda, že sú omega-3 potrebné a potom mi napísal, že som sa pýtal teda, že čo, ako, že no kúpila si, že krylov olej. Hovorím, fajn, no tak vidíte, to počúva vás. Ale nepozerala to dokonca, lebo by videla varovanie, ktoré vám ja ukážem takisto. Koncentrované omega-3, toto sú tie najčastejšie predávané produkty vlastne v lekárniach alebo na internete s jedným typom vitamínu E, vydržalo to 9 hodín. Toto sú tie kvalitnejšie, to je olej z treštie pečenie, a ktorý používa mix celých 8 typov vitamínu E, ale vydržalo to len 16 hodín. Táto čiara znamená, že omega-3 mastné kyseliny v akejkoľvek podobe, keď ich spapáte, čiže vložíte do úst, do nášho zažívacieho systému, tak im trvá 20 až 24 hodín, kým sa dostanú do toho cieľového určenia, do tých bunkových membrán. Prečo je to toľko? No pretože oni nestrebávajú sa napríklad do cievneho systému, oni sa vstrebávajú do lymfatického systému, až potom cez lymfatické uzliny idú do cievneho systému, až tak potom idú do celého tela. Hej, takže preto to trvá tak dlho. No a toto tu je vlastne návrat k prírode. To, čo bolo prirodzene obsiahnuté v tých rybách, to, čo chránilo tie omega-3, keď sme jedli rybu, tak a dostali sa nám tie omega-3, takže to je vlastne to, čo tam bolo pôvodné. A to je to, čo bolo pôvodné v tých riasach. Hej? A to sú polyfenoly, pretože všetky rastliny, ovocie, zelenina majú polyfenoly. To sú ochranné látky, ktoré chránia pred rôznymi vonkajšími vplyvmi. Hej? Alebo nejakými patogénmi a tak ďalej. Takže polyfenoly sú dôležité, len tu nám boli nahradené trošku inými, ale s takou istou funkčnosťou. No a vidíte, že ten oxidačný index bol veľmi vysoký, oni po 35 hodinách vlastne stopli ten pokus, lebo aj tak to už bolo viac ako dvojnásobok toho predchádzajúceho. Tento produkt vám teraz predstavujem, je to balančný olej, to znamená, že to je produkt, ktorý vám dokáže vaše membrány vašich buniek dostať do rovnováhy v mastných kyselinách. Čiže to nie je len rybí olej, to je produkt, ktorý vám dokáže doviesť vaše membrány do rovnováhy v rámci mastných kyselín.
Takže, a že to skutočne funguje, tak o tom som sa aj presvedčil už aj ja a samozrejme už aj stovky mojich klientov a tisícky klientov mojich kolegov. Takže toto je výsledok po 4 mesiacoch. Výsledok prišiel v podstate trošku neskôr, lebo ja už v decembri som bol na štandardných krvných testoch kvôli určitým záležitostiam a môj všeobecný lekár mu skoro vypadli oči z mojej hladiny cholesterolu, ktorá sa mi krásne vylepšila. Takisto sa mi zlepšoval tlak, pečené testy boli v poriadku, čiže odtedy zase chodím na transfúzku, čo ma nesmierne teší. No, čiže aj takýmto spôsobom môžem pomáhať okrem toho, že viem obnoviť zdravie alebo pomôžem im obnoviť strátené zdravie do určitej miery. No, takže dostal som sa do protizápalového, hej, pretože už som pod 3:1, aj keď mi tu ešte nejaké desatinky chýbali, ale to hovorí, to sme boli v začiatkoch. Dneska už vieme presne personalizovaný prístup, presne na základe výsledkov, pretože sme sa to naučili. Ja som vychádzal napríklad pri tomto nastavení od pána profesora Rupricha z jeho vedomostí a hlavne z vedomostí pána profesora Zadáka, ktorý je zase špecialista na omega-3 v Českej republike v nemocnici v Hradci Králové v rámci Lekárskej fakulty UK Praha. Takže vidíte, zlepšila sa mi regenerácia, zlepšila sa mi priepustnosť membrán, čiže výživa buniek, zlepšila sa mi duševná sila, index arachidónovej kyseliny sa dostal do normálu a zvýšila sa mi úroveň ochrany pred chronickým zápalom. A skutočne prestali ma bolieť kĺby, prestal som byť chorý. O pečenových testoch sme si povedali, cholesterol, tlak sa mi postupne znižoval, takže dneska mám už úplne akože celkom fajn tlak. Prestal sa mi zhoršovať zrak, to vám hovorí, že som nedal ruku, hej, psoriáza tiež sa stratila. Trvalo to síce 9 mesiacov, kým sa začala pratať preč. Aj kardiovaskulárny systém, pokiaľ máte zanesené, no, jemu to trošku trvá. Ale musíte byť po celý čas v rovnováhe, pretože tie omega-3 mastné kyseliny iniciujú látky, ktoré vám rozpúšťajú tie krvné zrazeniny. Takže sú nevyhnutné preto, aby vlastne ste si vyčistili ten cievny systém. A nepoužili na to samozrejme lieky, hej, ktoré síce môžu, ale to je chémia. A ešte dve dôležité veci. Zlepšil sa mi spánok a zlepšila sa mi pamäť. Takže to bol prínos, ktorý bol úplne geniálny v tomto štádiu, takže ja som s týmto veľmi spokojný. No a to je už pani doktorka, ktorú som nastavoval ja na základe skúsenosti, na základe praxe. Čiže toto je ten personalizovaný prístup, personalizovaná intervencia a tu naozaj vieme každého človeka dostať, alebo skoro každého, lebo sú anomálie, ktoré sa samozrejme môžu vyskytovať, to sú tie výnimky, ale sú len naozaj výnimočné. Takže vieme človeka nastaviť tak, že skutočne toto sú optimálne hodnoty, krásne, toto ste preventívne chránení pred civilizačnými ochoreniami, keď máte takéto bunky, bunkové membrány. Hej. No a tá moja dneska už kolegynka, tá staršia dáma, ale veľmi čiperná, perfektná, tak takisto za 4 mesiace sa dostala do rovnováhy. Ostala tiež toho prekvapená tu na pozitívnym spôsobom, že sa to vlastne dá takým rýchlým spôsobom 7 rokov nič, hej. Ale ešte nebola spokojná s tými desatinkami, no tak potom si robila ďalší test do ďalšie 4 mesiace a tu už vidíte, že zase je v optime. A skutočne je jedno, aký máte vek, proste tie membrány vaše to potrebujú. A plodne potrebujú všetky esenciálne živiny, vitamíny, minerálne látky, alebo teda stopové prvky, aminokyseliny, proteíny, no a samozrejme mastné kyseliny. Tie nasýtené a mononenasýtené to si telo vie vyrobiť z nespotrebovaných sacharidov. Takže napríklad ten, kto treba aj nie je meso, že nie je nasýtené tuky, napríklad nejakí vegetariáni alebo vegáni, tak majú dostatok nasýtených tukov, lebo si ten organizmus vyrobí. Hej. Mám také príklady aj výsledky takých testov. Ale tie polynenasýtené si nevyrobí, čiže tie potrebné sú to esenciálne živiny. No a pokiaľ niektorý z tých komponentov nedodávate v dostatočnej miere, no tak tie biochemické reakcie proste zastanú, hej, lebo tam chýba substrát, chýba tam ten enzym, alebo chýba tam proste nejaká áza a podobne a proste ten biochemický dej nebeží, lebo mu tam chýba proste určitý komponent. Takže keď máte všetko, tak ten organizmus funguje tak, ako má, ako bol nastavený geneticky alebo od prírody. Tu sú niektoré tie články od pána profesora Rupricha, tu vidíte, že vyšší omega-3 index je spojený s lepšou kontrolou astmy. A máme s tým veľmi bohaté skúsenosti. Skutočne astmatici prestali používať tie rôzne spreje. Dneska dokážu behať úplne bez problémov, bez zadýchania a majú to, hej, ale sú už dlhodobo v rovnováhe. Obmedzujú zápaly, to na to máte priamo napísané, čiže to je zase, to sa dá nájsť v rôznych štúdiách, ale je to také blízke, pretože z Českej republiky človek tomu aj rozumie. No a samozrejme, že keď vám to chýba, no tak a doplníte to, no tak musí to priniesť benefit, hej. Ale hlavne pôsobí to ako prevencia spúšťačov chronických zápalov. Hej, a jasné, že to má ten prínos, hej,
obezity, zlyhania srdca, artritídy a tak ďalej. A samozrejme aj v rámci alergií. No a tu na ešte vidíme jednu dôležitú vec pri článku o starnutí. To pán profesor Ruprich napísal jasne a zrozumiteľne, že ich potrebujeme v priebehu celého života v dostatočnom množstve. To som vám vysvetlil, lebo sa nám míňajú. Tak, toto je koncept toho v podstate riešenia toho zápalu. To znamená, že aby sa vám rodili imunitné bunky, ktoré sú normálne nastavené, čiže tak, ako je nastavená naša genetika alebo matka príroda, aby získavali imunokompetenciu v normálnych orgánoch, v normálnom týmuse. Ono nie len v týmuse, ale aj v nejakých iných sa zistilo, že to môžu získať, lebo keď vám vyoperujú týmus, máte stále imunitu, hej, aj napriek tomu, že ho nemáte, takže ono sa to dokáže presunúť na iné časti. Čiže potrebujeme mať zdravé orgány, no a samozrejme potrebujete preto dostatočnú výživu. Takže, čo sa týka doplnenia tých chýbajúcich omega-3 mastných kyselín a udržania toho príjmu, tak samozrejme odporúčam aj ryby jesť. Ja som mal dneska na večeru lososa aj s treskou, takže mal som takú výbornú kombináciu, ale bol to losos, ktorý bol pravdepodobne chovaný, takže možno ani nie tak veľmi zdravý, ale to bielkoviny sú tam zachované, takže v pohode. No a môj organizmus sa vie dostatočne detoxikovať, lebo tá pečeň funguje naozaj správne. Takže balančný olej, opäť produkt, teda, ktorý sa vám dokáže vaše bunkové membrány dostať do rovnováhy. To je dôležité. V rôznych príchutiach. No a máme riešenia aj pre ďalších ľudí, ktorí majú napríklad problémy so žlčníkom, s pankreasom, alebo sú teda vegáni, vegetariáni, takže aj tým vieme pomôcť. Toto napríklad žlčníkári nevedia, dokonca ani tí pracovníci v lekárniach nevedia, že klasická omega-3 nebude fungovať u človeka, ktorý nemá žlčník, pretože sa mu nevypúšťa koncentrovaná žlč a tým pádom majú problém so vstrebávaním tukov, pretože ich nedokáže nič rozbiť na drobné kvapočky a toto obsahuje emulgátor namiesto žlče. No a zase kapsule je minimalizovaná olejová zložka, to znamená, že keď máte problémy s pankreatitídou, tak tam vám lekár odporúči znížiť príjem tukov úplne, lebo vám to dráždi ten pankreas, tú slinivku. A tu na to máte znížené a máme takých prípadov, dokonca môj bývalý spolužiak má problémy s pankreasom, dokonca ho mal odoperovanú väčšiu časť. Lekári sa čudovali, že prežil, už predtým sa držal v rovnováhe a teraz cvičí na kapsuliach. Pre deti máme príchuť tutti frutti, je to overená príchuť, nie je síce úplne prírodná, preto nemá označenie plus tento balančný olej, ostatné áno, ale je to prísne kontrolovaná príchuť pre deti. Aké sú prínosy pre zdravie? To sa dočítate dneska hoci kde. Európsky úrad pre bezpečnosť potravín schválil 18 zdravotných tvrdení pre náš balančný olej, čiže môžete si to potom prečítať. Aké to má, je to skutočne, musí to mať prínos, keď vám to chýba, keď to doplníte, no tak proste strát. To je to presne tak ako keď máte skorbut. Môžete robiť, čo chcete, ale pokiaľ nedoplníte vitamín C, tak tie skorbut budete mať stále, pretože skorbut je choroba z nedostatku vitamínu C. A jednoducho nenahradíte ho ničím iným. Nepomôžu vám tam žiadne lieky. Musíte doplniť vitamín C. V tomto prípade máte chronický zápal, chýbajú vám omega-3, nenahradíte ich ničím iným. Nepomôžu vám lieky, respektíve lieky vám pomôžu potlačiť tie symptómy, tie prejavy, ale nevyriešili ste nedostatok omega-3 mastných kyselín, nevyriešili ste príčinu. Toto je riešenie priamej príčiny vzniku chronického zápalu, ktorý potom spúšťa tie deštrukčné reakcie a to poškodzovanie toho organizmu. Ako som hovoril, za všetkým sú vedci. Doktora Claytona som vám už predstavil, to profesorka Ricová stojí za vylepšením tých testov profesora Harrisa a samozrejme aj ustanovenie tých hodnôt referenčných, ktoré teda by mali byť a sú platné na celom svete. Pán Olajde, takisto veľký vizionár a je prvým autorom vlastne toho balančného oleja. No a doktor Abraham, takisto vedec, ktorý sa zaoberá vplyvom výživy na naše zdravie viac ako 40 rokov. To sú externí spolupracovníci. No máme aj interných, doktorka Emily Gislevik bola, alebo teda učila na Göteborskej univerzite, teraz už je vlastne našou kmeňovou zamestnankyňou. No a doktor Colin Robertson, riaditeľ 3 biochemickým laboratóriám, čo je také, ako sú u nás napríklad má jedna nemenovaná firma. Takže riaditeľom bol takýchto 3 laboratórií a keď zistil teda, čo máme a s kým spolupracujeme s tým Vitasom, tak proste nechal sa prehovoriť a dneska je našim produktovým manažerom. To, že sa nedá žiadnu alternatívu, tak to prednášame na seminároch pre lekárov, ktoré sme už v podstate mali viacero. Od roku 2022, väčšinou každý rok teda máme jeden, vidíte, že lekári tam získavajú aj kredity. Na Slovensku sme mali mať tiež jeden, ten sa nakoniec konal len v online forme.
takej zredukovanej, ale chystáme už teraz aj zase opäť na život. Bol vtedy ten viete, čo to lietalo vo vzduši. Takže vidíte, že toto sú naozaj vedecké poznatky a je tam naozaj medicínsky prínos. Len si to musia lekári ako si viacej prechrumkať, prehrísť, pretože nestretli sa s týmto ešte a nestretli sa hlavne s takými výsledkami, ako máme my dnes. No a to, že máme výsledky, to potvrdzujú aj vlastne niektoré príklady, či už detí alebo dospelých ľudí, ktorí dneska sa vystrabili z takých problémov, pri ktorých lekári nepredpokladali, že sa z toho dá uzdraviť nejakým spôsobom. Hej. Tu vidíte, vlastne Vítek bol prvý v Čechách a na Slovensku, ktorý začal konzumovať tieto produkty. Ešte vtedy to kupovali z Nemecka rodičia. Odporúčil im to jeden pán docent český, ktorý bol zhodou okolností predtým na nejakom kongrese práve v Škandinávii, kde sa o tomto koncepte dozvedel. Ďalšie príklady, vrátane samozrejme aj iných typov chorôb, nielen o alergiách, sa dočítate na stránke zgrp.cz v časti testimoniály. Máme tam naozaj veľa, veľa príbehov, samozrejme od tých samozrejme horších diagnóz, pretože máme aj horšie, ako sú alergie. Ale nájdete si tam aj alergie, pretože mnoho ľudí, a teda najmä dospelých, tam písalo o tom, ako sa zbavili svojich alergií. Švédská firma Zinzino, s ktorou ja spolupracujem, ponúka komplexnú ochranu. Nie sú to stovky produktov, nie sú to desiatky produktov. Úplný základ tvoria 3 produkty, ktoré vám dokážu zabezpečiť preventívnu ochranu vášho organizmu pred civilizačnými ochoreniami. No a potom sú také pár doplnkov ešte, ktoré vám vedia pomôcť na začiatku, napríklad keď začínate, alebo pri deťoch, napríklad keď ešte nemáme produkt, ktorý ale už sa chystá do vonku, takže do 2 mesiacov by mal byť už vlastne na trhu. Taký detský, to vám potom ukážem, že ktorý prvok. A niečo samozrejme na pokožku, to je taká špecialitka ešte navyše. Takže tieto 3 produkty tvoria zdravotný protokol u nás a toto vás dokáže naozaj preventívne chrániť. Ja na tom fičím už 4 roky a nedám na to dopustiť. A ja som veľmi spokojný, pretože nemám choroby, mám výbornú krvotvorbu, tú hemopoézu, pretože to potvrdzujú stále výsledky z toho rozboru krvi štandardné, ktoré mám naozaj krásne a aj dneska ma pochválili, že mám dostatok tých krvných doštičiek. Takže ja som spokojný, že sa mi to takto produkuje a môžem pomáhať ešte navyše aj iným spôsobom. Takže určite ste počuli o tom, že aj zdravé črevo treba mať a je tam možno aj určitý súvis s alergiou, ale to sú skôr tie potravinové alergie, ktoré sa teda netýkajú tých senných nádch alebo nádoch, ktoré sú také tie bežnejšie, čo sa týka jary a hlavne tohto obdobia, aj keď teraz sa nám zozimilo, takže je akýsi útlm, ale ono sa to znovu prebudí, takže on sa to znovu vráti. No a tu sú tiež určité beta-glukanóny, to nie sú tie, ktoré som spomínal na začiatku, ale určite viete, že v čreve máme veľkú časť imunitného systému. Nachádza sa tam 70 až 80% imunitných buniek. Čiže toto črevo prichádza do styku s patogénmi a proste musí tam byť chránené. A keď máte tam to dobré prostredie, volá sa to eubióza, tak aj ten imunitný systém reaguje normálnejším spôsobom. Podobne sa to deje pri tých inhalačných alergických reakciách v pľúcach. Lebo tam v tej výstelke, to má určitú stavbu, on sa to veľmi podobá, ten epitel, aj tie koncentrické vrstvy, z ktorých sú zložené tie plúcne alveoly, bronchioly a bronchy a podobne ako tá stena toho napríklad čreva, čiže sú tam určité typy buniek, ktoré produkujú ochranný hlien, ktorý má svoju funkčnosť a samozrejme potom musia určitým spôsobom v pľúcach prepúšťať kyslík, v hrubom čreve prepúšťať zase živiny dovnútra. A samozrejme sú tam imunitné bunky, pretože pokiaľ sa nestihne vyčistiť napríklad v pľúcach niečo, čo má ísť proste von, oni to postupne púšťajú, sú také chlopky, to zase taký mechanizmus zložitejší. A tie patogény, ktoré treba sa dostanú a nejdu preč, no tak proste musia zničiť imunitný systém. No na to posilnenie tej imunity máme produkt, ktorý sa volá Xtend Plus alebo Xtend, sú 2 varianty. No a chystá sa detská forma tohto produktu. Je to multiimunitný vitamínovo-minerálový komplex. To znamená, že základ tvoria tie 1,3,1,6 beta-glukány, ktoré sú dôležité na to, aby zabezpečovali tú rovnováhu tých TH1 a TH2 lymfocytov. Hej, to znamená, že aby nebola tá abnormálna reakcia na inak bežný antigén, čiže on to nevníma ešte ako patogén, čiže to, proti čomu má bojovať, ale je tam tá tolerancia, že je zachovaná.
Takže to je základ, potom sú tam vlastne všetky typy vitamínov, okrem vitamínu A, alebo sú tam jeho provitamíny, či telo si vyrobí, koľko potrebuje. Je tam 8 alebo 9 minerálov, ktoré sú to najdôležitejšie pre tú syntézu, novotvorbu buniek. No a potom sú tam ešte ďalšie fitonutrienty, ako sú tam karotenoidy, čiže alfa, aj beta-karotén, zeaxantín, luteín, je tam koenzín Q10, sú tam fukoideny ako antiadhezíva na ochranu ústnej dutiny a tak ďalej. Čiže sú tam naozaj výťažky potom zo zeleného čaju, z brokolice, ktoré ešte pomáhajú ďalšími svojimi funkčnosťami ako fitochemikálie, či už pri imunitnom systéme alebo pri ďalších systémoch v našom organizme. Protect je špeciálna vec, ktorá sa používa pri tom, keď človek cíti, že na ňo niečo lezie, ako sa to hovorí, pretože je tu obsiahnuté len 1,3,1,6 beta-glukány, vitamín C a vitamín D. Takže veľký posilňovač skutočne nášho vrodeného imunitného systému a pomocník pri stabilizácii toho adaptívneho imunitného systému, to znamená, že tých lymfocytov, ktoré potom následne získajú tú imunokompetenciu, aby reagovali tak, ako reagovať majú. Takže toto boli informácie, ktoré pre mnohých možno boli aj novšieho charakteru, ale sú veľmi dôležité. Kľudne si pozrite potom záznam z dnešného webinára. Ak ste niečomu nerozumeli, snažil som sa to podať takou jednoduchšou formou, aby tomu rozumel aj bežný človek, aj keď niektoré výrazy boli možno toho medicínskeho charakteru, ale to skôr pre odborníkov. Ale myslím si, že dostali ste tých informácií dostatočne veľa a skutočne teraz môžete sa rozhodnúť, či pre seba niečo urobíte, alebo ešte budete v takej tej polohe, však ja sa ozvem, keď mi niečo bude. Tí, ktorí sa ozvali, že im už niečo prišlo, sú na tom horšie a to riešenie potom je zložitejšie. Aj nákladnejšie. To znamená, že to, čo sa hovorí, že prevencia je lacnejšia ako riešenie dôsledkov, skúste sa sami seba opýtať, či to takto budete riešiť. Odporúčam vám, že riešte to takto, lebo skutočne môžete mať potom návrh v tom budúcom živote. No a testujte sa. Máme nielen teda test na rovnováhu bunkových membrán, ale máme napríklad test na rezervy vitamínu D a máme takisto aj test na glikovaný hemoglobín, čiže HbA1c test, ale všetko sa to deje na tej bunkovej úrovni, čiže ide to trošku viacej do hĺbky. Čiže nie je to klasické, čo vám dokážu urobiť, treba aj to na napočkaní v nejakých lekárniach, ale je to trošku dohlbšie a samozrejme máte tam potom aj hlbšie vysvetlivky. Aby som to celé zhrnul, ak sa chceme zbaviť alergií, nie potlačať prejavy, zbaviť alergií, potrebujeme v prvom rade v tele vyriešiť chronický zápal. A musíme ho eliminovať, pretože to je problém, ktorý robí deštrukčnú činnosť. Ak chceme eliminovať chronický zápal v organizme, potrebujeme správne zloženie membrán každej jednej bunky v našom organizme. No a na to už viete, že to je správny pomer medzi tými prozápalovými a protizápalovými, to je omega-6 a omega-3. No a z výsledkov testov, keď sa otestujete, tak viete, koľko potrebujete doplniť tých chýbajúcich omega-3 a potom samozrejme už to len udržiavať, aby v tom tele to fungovalo stále tak, ako to telo bolo nastavené od prírody alebo teda od tej genetiky. No a na to vám ponúkame riešenie švédskej spoločnosti s Inzinom. Tu nemám ale to varovanie, to mám v tej štandardnej prednáške. Tým, že som teraz ukázal, že potrebujeme funkčné účinné omega-3 mastné kyseliny, tak niektorí ľudia hneď nabehnú do lekárne a kúpia si tam nejaké lacné produkty. Treba dávať pozor. To, čo je lacné, nemusí byť v konečnom dôsledku lacné. Treba pozerať na to zloženie a porovnať si obsah tých účinných mastných kyselín. A väčšina ľudí potom zistí, že keď to prepočíta, tak ten obsah, ktorý máme my v tom balančnom oleji, je dostatočný, ale keby to chceli zaplatiť si oni, z toho musia kúpiť niekoľko balení na to, aby dosiahli to, čo dosahuje balančný olej a tým pádom už im to ide viacej do peňazí, čiže v konečnom dôsledku je to drahšie, ale je to ešte iné riziko. Poukázala na to jedna britská štúdia, že to vlastne nefunguje všetko a tak ďalej. Problém je v tej oxidácii, to, čo som vám ukazoval, to, čo robilo porovnanie tento laboratórium Syntev. Pokiaľ nie sú dostatočne chránené omega-3 mastné kyseliny proti oxidácii, a to sú rôzne metabolity, tie prooxidanty, ktoré nám prúdia v tom našom cievnom systéme, a oni keď sa stretnú s tou omega-3 mastnou kyselinou, ktorá má tie veľa tých dvojitých väzieb, tak práve tam tie miesta sú tie oxidovateľné a pokiaľ to nie je chránené, tak ono to zoxiduje a vzniká z toho úplne iná zlúčenina, úplne iné látky, ktoré potom reagujú napríklad s bielkovinami v krvnom sere
a spúšťa sa tzv. Reťazová reakcia, tzv. Lipoperoxidácie, kde vznikajú rôzne aldehydy a podobné látky, ktoré sú toxické pre náš organizmus. Takže v prípade takýchto lacných produktov nie, že si nepomôžete, ale si môžete ešte aj uškodiť. Takže ja vám odporúčam riešenie, ktoré je vyskúšané, je funkčné a je finančne naozaj priateľné. Máme tam takú verziu, ktorá skutočne je pre každého. No a samozrejme, čo sa týka doplnenia tých účinných 1,3,1,6 beta-glukanov, takisto ponúkam riešenie z inzino. Opäť tu na upozornenie také, keby ste chceli študovať beta-glukany alebo glukany ako vo všeobecnosti, odporúčam vám profesora Vietvičku, jedného českého lekára a vedca, ktorý už dlhodobo pôsobí v zámorí, je odborník na beta-glukány. Z jeho vlastnej štúdie, ktorú si robil a porovnával glukány, ktoré sa nachádzajú v hubách, to je to, čo sa predáva v lekárniach ako imunoglukány, väčšie po väčšine. Čo sú tie huby ako u nás napríklad hliva, alebo potom sú to tie rejši, šitake, majtake a podobné. Tak tie sa skôr podobajú na vlákninu. Čiže oni majú určitú svoju funkciu, som vám vysvetľoval, že v tom hrubom čreve je veľa imunity. Tie 1,3, 1,4 beta-glukany, to sú tie z húb, väčšinou sa také, tak oni zlepšujú to prostredie toho čreva, čiže pomôžu tej imunite. Ale nie sú tým priamým posilňovačom tej vrodenej imunity. To znamená, že oni sa neviažu na tej imunitné bunky, na tie makrofágy. Takže toto vedia tie beta-glukany z tých pekárenských kvasníc, ktoré máme my v tých našich produktoch, takže skutočne. No a keby ste si spočítali jednotlivé zložky, tak taký multivitamín, ktorý má ešte aj beta-glukany, za túto cenu nenájdete. Takže to je len zase moja vlastná skúsenosť, pretože som hľadal, snažil sa nájsť niečo podobné. A ľudia, ktorí konzumovali podobné produkty, respektíve mali ich veľa, tak zistili, že keď to prestanú všetko platiť v každé samostatne, tak to majú vlastne v jednom produkte. Takže to je všetko a to je práve ten viacnásobný benefit, ktorý vám vlastne prinášame. Takže okrem toho, že viete eliminovať tú alergiu, na ktorú bola zameraná dnešná prezentácia, tak sa viete zbaviť ako bez iných zdravotných problémov, pretože toto riešenie rieši komplexne všetky bunky vášho organizmu, všetky orgány. Takže nielen alergiu, ale viete si vyriešiť aj ďalšie zdravotné predĺžené problémy. Samozrejme, potom sa nemusíte bať pochváliť, keď niečo máte, že vám bolo a zrazu sa vás ľudia pýtajú, že ale ty si mal toto a teraz nevyzerá, že by si to mal. Nebojte sa pochváliť. Posunte informácie ďalej, odkážte ich na nás. Ukážeme im takisto túto možnosť, pretože je dôležité, aby ľudia mali naozaj správnu výživu, ale aby presne vedeli, že čo v tej výžive ešte majú mať také, aby naozaj ten organizmus fungoval úplne správne. Takže to je všetko, čo sa týka alergie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť.